Vítajte. Dnes sa pozrieme na niečo, naozaj na zamyslenie. Máme tu podklady od Davida Shapira z jeho prednášky o postpracovnej ekonómii. A tá hlavná otázka, ktorú si kladieme spolu s ním, smerujeme fakt do doby, kde ľudská práca už nebude, taká dôležitá? Je to silná myšlienka, áno. Tá postpracovná ekonómia. V podstate si predstavme svet, kde tá klasika dostaneš mzdu za prácu už nie je ten základ. A prečo? Kvôli strojom. Presne. Kvôli tej pokročilej automatizácii, umelej inteligencii, robotike. Hovorí sa o oddelení ekonomického rastu od toho, či ľudia pracujú alebo nie. A Shapiro má na to celkom jasné, možno až tvrdé kritérium. 4 veci spomína. Áno, to jeho lepšie, rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie. Presne. A hovorí, že ak stroj v nejakej úlohe tieto 4 veci splní lepšie ako človek, tak z čisto ekonomického hľadiska nie je dôvod tam držať človeka. Je to nevyhnutné nahradenie. Pamätám si ten príklad s parnou lopatou a krompáčami. Ale čo keď sa tá lopata riadi sama? Tam to začína byť zaujímavé. Presne tak. A ten rámec je dobrý, lebo nás núti rozmýšľať, čo vlastne predávame na trhu práce. Aké je naše schopnosti? A on ich tam delí však. Áno, na 4 také základné atribúty. Sila, potom zručnosť, tá jemná motorika, dexterita, ďalej kognícia, teda myslenie a nakoniec empatia alebo charizma. Dobre, sila, tá je jasná. Tu stroje prekonali už dávno. Stáročia. Tam nie je o čom. Ale tá zručnosť, to asi ešte stále. No práve, že robotika tam robí naozaj obrovské pokroky. To už nie je len hrubá sila. A kognícia, myslenie, to je predsa základ tej našej modernej znalostnej práce. A práve tam podľa Shapira AI útočí najviac. Už dnes vraj v niektorých oblastiach, on spomína napríklad programovanie, dosahuje nadľudské schopnosti. Naozaj? Cituje dokonca Geoffreya Hintona, jednoho z krstných otcov AI. Poznám. Ktorý hovorí, že táto revolúcia môže spraviť ľudskú inteligenciu v podstate irelevantnou. To je teda dosť silné tvrdenie. Od Hintona zvlášť. Takže ak stroje zvládnu silu, zručnosť, aj myslenie lepšie, rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie, čo nám ostane? Tá empatia a charizma? Vyzerá to tak, že to môže byť tá posledná bašta, ale pozor, nie nutne preto, že by to stroje nedokázali napodobiť, ale skôr preto, lebo my ľudia môžeme stále chcieť tú autentickú ľudskú interakciu. Proste budeme ochotní zaplatiť viac za človeka. Aj keby stroj robil technicky to isté. Takže aj v takomto svete by niektoré práce mohli prežiť, nie preto, že by ich stroje nevedeli robiť, ale lebo my budeme chcieť človeka. Presne. Shapiro tam načrtáva pár kategórií. Napríklad práce, kde je vysoká zodpovednosť. Lekári, sudcovia. Tam chceme vidieť tvár človeka, ktorý nesie tú ťarchu. Rozumiem. Alebo pozície, ktoré vyžaduje zákon nejakí volení úradníci a podobne. A spomínala si tú interakciu. Áno, tam patrí celá tá zážitková ekonomika. Umenie, pohostinstvo. Možno ten pekár na rohu, s ktorým si rady prehodíme pár slov. Tá hodnota nie je len v tom chlebe. Ale aj v tom kontakte. Presne. Potom sú tu tí tvorcovia významu. Ľudia, čo nám pomáhajú s tými veľkými existenciálnymi otázkami. A samozrejme, všetko, čo je postavené na dôvere a vzťahoch, obchodníci, diplomati. Dobre, ale aj keď teda nejaké práce možno ostanú, Shapiro tam upozorňuje aj na vážne ekonomické problémy, paradoxy. Áno. Napríklad rozoberá ten starý známy omyl kopy práce. Že množstvo práce je nejako fixne dané. Nie, ľudský dopyt je v podstate nekonečný. Ale hneď dodáva to, čo on volá omyl ponuky práce. To, že máme nekonečný dopyt, ešte neznamená, že ho musia uspokojovať ľudia. Môžu to robiť stroje. A sme zase pri tom. Lepšie, rýchlejšie, lacnejšie, bezpečnejšie. Presne. A tu sa dostávame k tomu, čo mne príde ako kľúčový problém, ten podnikateľský paradox. Firmy chcú minimalizovať náklady, jasné. V ideálnom svete by mali nulové náklady na prácu. 0 zamestnancov. Logicky, z pohľadu firmy. Ale kto potom kúpi ich výrobky alebo služby, ak ľudia nebudú mať mzdy, príjem, tým si vlastne ničia vlastných zákazníkov? Presne o tom to je. A to podľa Shapira vedie k tej najväčšej hrozbe. K rozpadu toho, čo nazýva ekonomická subjektivita človeka. Čo to znamená? Naša schopnosť nejako ovplyvňovať vlastnú finančnú situáciu, podieľať sa na ekonomike, stojí to tradične na 3 veciach. Mzda z práce,
výnos z vlastníctva, z kapitálu a politický hlas, demokracia. A ak mzdy zmiznú? Ak mzdy, ako ten hlavný zdroj príjmu pre drvivú väčšinu ľudí zmiznú, tak celý ten spoločenský kontrakt, na ktorom to stojí, sa začína rúcať. Takže ak to skúsim zhrnúť, argument je, že stroje nás vytlačajú tam, kde sú proste výkonnejšie. AI a roboty preberajú aj naše kľúcové schopnosti ako myslenie. Niektoré ľudské práce možno ostanú, lebo ich budeme chcieť, ale čelíme jednak paradoxu, že firmy si ničia dopyt a jednak hrozbe, že ľudia stratia základný spôsob obživy, mzdu. Presne tak. A práve toto nás privádza k tej zásadnej otázke na zamyslenie, ktorú táto analýza otvára. A tá znie, ak sa tento tradičný model práce a mzdy naozaj rozpadne pod tlakom tej automatizácie, aké nové mechanizmy, aké nové spoločenské dohody by sme museli vytvoriť, aby ľudia mali stále z čoho žiť, aby sa mohli nejako zmysluplne zapájať do ekonomiky, ktorú budú čoraz viac riadiť stroje. To je možno jedna z najväčších víziev pred nami.